Hlavne prosím vás, nehádajte, aký som mala kostým. Tento Halloween som prvýkrát oslavovala, ale dopadlo to teda trošku inak, ako som si predstavovala. Ale poďme pekne po poriadku. My sme sa na Halloween teda dlhšie pripravovali, rozmýšľali sme, čo každý budeme a potom som chytila horúčky a bola som týždeň doma v posteli. Takže piatok, potom ako som všetkých nanútila ísť do mojej obľúbenej reštaurácie do Honest Greens, začalo strašne pršať a mala som približne hodinu na to, aby som si kúpila celý kostým. Cestou z bytu sa mi rozpadla topánka a cestou do bytu ku kamoške, kde sme sa stretávali, sa mi rozpadla aj sukňa. A počas party som asi 3-krát zmenila názov svojho kostýmu, čiže som aj červená kráľovná, červená Clarkulka, kamoška mi tipla, že vyzerám ako Lienka, tak som s tým proste išla na party. V metre sme odohnali každého možného spolusediaceho, ktorý by si k nám chcel prísadnúť tým, že sme spievali Rastovi narodeninovú pesničku a potom sme išli asi na najhoršiu party v živote. Nebudem vám ale hovoriť, o koľkej som išla spať, sama to nechcem vedieť a presne preto tento vlog vychádza 2 týždne po tom, čo bol Halloween. Dovtedy som sa spamätávala, áno? Ale tak chceli sme trpeť aspoň spolu, tak sme sa na ďalší deň stretli, každý priniesol nejaké jedlo a spravili sme si brutálnu vegánsku večeru. Tento víkend ma položil na ďalší týždeň horúček, ale stálo to za to, bolo to absolútne dokonalé.